Ahojte, idem vám dneska porozprávať o tom, ako sa legálne dostať do Kanady, ako tu pracovať a žiť. Kanada ponúka program, ktorý sa volá International Experience Canada. V tomto programe sú 3 druhy víz a nás dneska bude zaujímať Working Holiday Visa. Tak vám idem porozprávať všetko o tom, ako to získať a ako vyplniť prihlášku. Na to, aby ste mohli dostať tieto víza, potrebujete byť 18 až 35 rokov starý, musíte mať trvalý pobyt na Slovensku a platný pás počas celého pobytu v Kanade. Často sa ma ľudia pýtajú, koľko peňazí by si mali našetriť na celý tento proces. Podľa toho, ako som to nejak tak vypočítala, že koľko by vám bolo treba, tak si myslím, že by ste potrebovali nejakých 3500 až 4000 eur, aby ste si vedeli zaplatiť všetky poplatky za prihlášku, letenky, poistenie a plus všetko, čo budete potrebovať prvý mesiac tu v Kanade. Takže nájom, aby ste si vedeli zaplatiť a nejaké potraviny, čokoľvek, čo budete potrebovať ten mesiac, kým dostanete nejakú svoju prvú výplatu, nájdete si prácu a tak. Kanadské víza fungujú trošku inak ako ostatné víza. Na to, aby ste tu mohli prísť do Kanady, potrebujete byť vyžrebovaní v lotérii. Pre rok 2024 je 315 voľných miest a môže sa hlásiť aj 1000 Slovákov, ale vyberú len 315 ľudí v tejto lotérii, ktorí dostanú pozvánku do Kanady. Zo všetkých ľudí, ktorí sa prihlásili, tak každý týždeň budú žrebovať pár ľudí, až kým sa neminie celá kvóta na rok 2024. Čiže ako prvé, čo chcete urobiť, je ísť na stránku canada.ca a tam sa prihlásiť a urobiť si profil. Najskôr sa vás budú pýtať v dotazníku, že aké víza vôbec chcete. Malo by vám podľa tých vašich odpovedí výjsť Working Holiday Visa. Tento dotazník trvá približne 10 minút. A na konci dotazníku budete mať možnosť vytvoriť si profil Sign up with GCK. Vyplníte si tento profil, pošlete tam dokumenty, ktoré od vás budú chcieť a potom už len čakáte, kým vás vyžrebujú. Keď vás vyžrebujú, tak máte 10 dní na to, aby ste potvrdili túto pozvánku. Nezabudnite si kontrolovať e-mail, pretože mne sa stalo, že som bola vyžrebovaná, neskontrolovala som si e-mail a nepotvrdila som, že chcem pokračovať v tejto aplikácii a prepadla mi pozvánka. Musel sa prihlásiť znova a čakať, kým ma vyžrebujú znova. Ale našťastie ma vyžrebovali hneď na druhý týždeň, tak som mohla pokračovať ďalej. Druhý krok. Toto je, čo všetko budete musieť robiť, keď dostanete pozvánku. Volá sa to, že Invitation to Apply. Takže budete potrebovať sken svojho pasu, sken občianskeho preukazu, životopis v angličtine. Budete potrebovať výpis z registra trestov, tiež v angličtine, mal byť preložený. Potom budete potrebovať výpis z registra trestov zo všetkých krajín, kde ste žili dlhšie ako 6 mesiacov. Medical check, potom budete potrebovať pasovú fotku, a vyplníte ešte taký dokument o svojej rodine a zaplatíte poplatok 357 kanadských dolárov za túto prihlášku celú. Oni majú 6 týždňov na to, aby vám to všetko schválili, povedali, že to je super a príde vám entry letter, to znamená, že s týmto listom už môžete odcestovať do Kanady. Môžete ísť na druhý týždeň, alebo môžete ísť o mesiac, o 2, o 3, o 4, až o rok. To znamená, že odtedy, ako dostanete tento list, že tam môžete ísť, tak máte rok na to, aby ste odcestovali, aby ste opustili Slovensko a prišli do Kanady. A ako náhle prekročíte kanadské hranice, tak môžete v Kanade zostať celý rok. Ešte predtým, než odídete zo Slovenska, sa poistite, pretože toto poistenie budete potrebovať na víza, keď budete prekračovať hranice v Kanade. Ja mám poistenie od Allianz na celý rok do Kanady a platila som za ne nejakých 550 eur na celý rok, úplne to najviac základné som si dala. Plus ešte budete potrebovať na svojom účte slovenskom mať nejakých 1700 eur. Týchto 1700 eur potrebujete ako dôkaz, že kebyže sa čokoľvek v Kanade stane, tak vy máte dostatočne veľa finančných prostriedkov na to, aby ste mohli bezpečne prísť späť domov na Slovensko. Toto budú kontrolovať tiež, takže vašu banku poproste o výpis účtu a vytlačte si ten papier a prineste si ho.
Priletíte teda do Kanady a ako náhle vystúpite z lietadla, tak vás zoberú na imigračné centrum, kde od vás budú chcieť všetky papiere, ktoré ste doteraz nahrávali online alebo dávali kdekoľvek na stránku, tak ich musíte mať so sebou vytlačené všetky dokumenty. Tam vás ich pracovník bude znova kontrolovať, že či ste to vy, ktorí ste sa prihlasovali online a že či všetko sedí. Tento človek bude rozhodovať o tom, či dostanete ten work permit alebo nie. Takže konečný krok je úplne až na konci, keď prekračujete hranicu s Kanadou. Budú od vás chcieť pas, občiansky preukaz, životopis v angličtine, výpis registra trestov v angličtine, aj tiež zo všetkých krajín, kde ste žili dlhšie ako 6 mesiacov. Budete potrebovať dôkaz, že máte na účte 1700 eur, teda 2500 kanadských dolárov. A budú od vás potrebovať zdravotné poistenie na celú dĺžku pobytu, pretože len dovtedy, dokým ste poistení, tak vám dajú vlastne working holiday víza. A môžu od vás ešte chcieť medical check a biometrické údaje. Takže musíte si byť istí, že máte všetko toto, že im to môžete dať vytlačené. Dúfajme, že všetko bude sedieť, dajú vám papier, že máte work permit a môžete ísť a užívať si Kanadu.